Určite každý z nás si uvedomuje, že závisť ničí každú dobrú reláciu, že ničí každý dobrý úmysel. Čítanie ukazuje nám, ako závisť ničí reláciu medzi Davidom a Saulom. David ako víťaz vstupuje do Izraela. A Saul zavidí Davidovi, že nie je on ospevovaný, ale že práve David je ospevovaný ako víťaz. Začína mu zavídeť a dokonca hovorí svojim, že ho zabije. Pane Ježišu, nedovol, aby v našom srdci vládla nenávisť. Nedovol, aby v našom srdci vládla závisť. Ale aby v našom srdci, v našich vzťahoch vládla láska a pokoj. Pane Ježišu, naplňaj nás svojou láskou i nedovol, aby v nás bola nenávisť, aby v nás bola závisť. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pochváľ buď Ježiš Kristus.